Parlament Budapešti 29. mája 1867 schválil zákon číslo 12 o rakúsko-uhorskom vyrovnaní. Obdobie vymedzené prijatím zákona číslo 12 a Prvou svetovou vojnou v historických knihách sa označuje termínom dualizmus. Typické pre toto obdobie je obrovský stavebný rozvoj mesta Košice. Len vymenovanie všetkých stavieb postavených v tomto relatívne krátkom období by zabralo nemálo času. V súčasnosti nestačíme tieto budovy, klenoty ani len opravovať, natierať alebo starať sa o bežnú údržbu. Pokúsim sa upriamiť pozornosť na porovnanie osudov dvoch budov, postavených v bezprostrednom susedstve v dobe dualizmu. Obidve budovy, hotel Schalkhaus a židovské kasíno, patria do zvláštnej skupiny budov, kde zaraďujeme kaviárne, hotely, reštaurácie, kasína. Hotel Schalkhaus bol postavený, presnejšie dokončený v roku 1873. Židovské kasíno, Košický spoločenský kruh, bolo postavené v roku 1910. Za vlády komunistov Hotel Schalkhaus a židovské kasíno mali veľmi odlišné osudy. Hotel Schalkhaus bol kompletne zbúraný, bez zbytku. Zachovalo sa niekoľko fragmentov z interiéru. Kasíno, židovské kasíno, malo opačný osud. Zostala zachovaná veľmi zničená budova, ale interiér bol kompletne likvidovaný, bez zbytku. Tieto kaviárne, kasína boli klasifikované ako budovy, kde sa schádza triedny nepriateľ. Je to hniezdo odporu v týchto spoločenských zariadeniach, kde v minulosti boli koncerty, kde sa uzatvárali obchody, kde prebiehal prakticky obrovský tok liberálneho spoločenského života. Tak tieto miesta komunistická strana hodnotila ako mimoriadne nebezpečné centra. Schizofréniu doby diktatúry proletariátu 50. roky 20. storočia reprezentujú osudy týchto troch lustrov. To, čo nebolo dobre v hoteli Slovan, to vyhovovalo spoločenskej miestnosti priemyselnej školy. Teraz je to priemyselná škola elektrotechnická na Kulenskej ulici. Vtedy to bola škola J.V. Stalina, tiež na tom istom mieste. Luster z pôvodného hotela v 80. rokoch 19. storočia pôvodne bol na sviečky. V tomto stave tento luster putoval. Spoločenská organizácia Čemadokon nosila všade, kde mala svoje sídlo. Teraz divadlo Thália. Je to taký malý skvost na najvyššej remeselnej úrovni, ako si vieme na túto dobu vôbec predstaviť. Sú k tomu veľmi také zaujímavé príhody, ľudské osudy. Jeden starý pán napríklad mi vysvetľoval, aj cez neho som sa sem dostal, že on má starého otca, ktorý chodil do hotelu Schalkhaus pozorovať ženy, ako sa zatvária, keď vosk zo sviečky mu kvapne do dekoltáže, na prsia, do výstrihu. Veľmi sa pri tom zabával a jeho vnúci dodnes na to spomínajú, aké to boli veselé príhody. Okno, vitráž z hotela Schalkhaus, ktorú zachránil jeden pán takým spôsobom, že pri nakladaní stavebnej sute z hotela Schalkhaus toto okno zobral z buldozeru a si ho zobral preč domov. Prečo by aj nie? A vďaka tomuto jeho pohotovému zákroku máme jeden fragment z hotela, ktorý dáva akú takú predstavu o mimoriadne vysokej remeselnej úrovni ľudí, ktorí tento hotel robili. Vstupná hala do židovského kasína, krásny vstup na ľavej strane, severnej stene do jedálne Eterem. Samozrejme nevyhovoval požiadavkám doby, lebo
zavádzalo proste prvomaj tribúne, tak to zlikvidovali. Navyše nebolo to v proporciách panelového domu, zlikvidovali. Zatiaľ máme o tomto dokument, tento projekt z roku 1910 a holú stenu, z druhej strany nasondovanú, že skutočne ten otvor tu bol. Diktatúra proletariatu v praxi vo vstupnej hale do židovského kasína. Červený mramor, pôvodný, leštený, vo výške sokla, nie je dosť červený. Nejaký pokyn z hora, alebo možno, že ani nie, prišiel nejaký expert na proletárskú kultúru a tento krásny červený mramor nalakoval na červeno. Vzor pohreb Vladimíra Iljiča Lenina. Keď ho prevážali vlakom jeho katafakt do Moskvy, tak lokomotívu, celú súpravu natreli takto červeným lakom. Dokonca kolajnice boli až po Moskvu natreté na červeno. V Košiciach sa toto prejavilo po dosť veľa rokoch takto. Tento otrasný výsledok, ideologický, Babkové divadlo zrejme považovalo za prehnané a natreli to na čokoládovo hnedú. Princíp, deti majú radi čokoládu, tak musí to byť hnedé. Krásny rám pre tabuľu s hebrejským textom. Táto tabuľa nemala také šťastie ako tabuľa na policajnej budove, kde statoční policajti ju neodstránili, ale otočili. Obracali vlastne ju hore-dole, ako to doba vyžadovala, ale zostala zachovaná. Táto tabuľa zatiaľ pre mňa je na neznámom mieste. Neskúšal som to ešte v Pražskom židovskom múzeu, či to náhodou tam neskončilo. Babkové divadlo za peniaze Ministerstva kultúry, čiže daňových poplatníkov, za týmto rohom umiestnilo začiatkom 60. rokov náhradný zdroj svetla, sada 24 autobatérií. Vieme, že autobatérie sú na kyselinu a keď sa niekto o to nestará, tak tuto vidíme výsledok. No a výsledok je baňa na soľ, bez soliváru. Solivár by mohli, neviem, kto teraz začať variť sol. Kila soli, hej? Kila najlepšej soli. Poznamenávam, že táto budova je národná kultúrna pamiatka. Ďalšou takou kapitolou odbornosti dodávateľov je latex. Latex sa považoval za zázrak vedy a techniky. Výsledok latexu skoro všade bez výnimky, ja som iný výsledok ani nevidel. Je to najhorší materiál, aký existuje. Ja ho volám ako prezervatívy v budove. To sú gigantické prezervatívy, ktoré neprepúšťajú nič. A výsledok je takýto. Budovy nedýchajú, steny nedýchajú. Navyše, keď sa použije v exteriéri, tak výsledky sú úplne katastrofálne. Jediný vešiak, ktorý Babkové divadlo neodmontovalo, keď vrátilo kasino židovskej náboženskej obci. Zabudli, nechcelo sa im, bola zaseknutá skrutka, neviem. A za tento vešiak padajú latexové čudá, nevisia tu kabaty, klobuky, ale latex. Po ostatných vešiakoch zostala len stopa. Vzťah inštitúcie, rodiny, osoby konkrétnej k histórii môžeme hodnotiť aj cez celkom maličké drobnosti. Babkové divadlo v minulosti malo vynikajúci kolektív stolnotenisový. Vyhrávali, čo sa dalo, robili sa tu turnaje priamo v sále. No a zaujímavé na tom je to, že keď odchádzali odtiaľ, vracali túto budovu židovskej náboženskej obci, tak považovali za dôležitejšie odmontovať splachovače na záchody. To sú také ako pre mňa veľmi zaujímavé veci, lebo veľmi presne vykresľujú vzťah k tomu, čo bolo, čo bude a čo je. A tieto diplomy som vyhrabal dosť veľa kusov. Nechali tu aj svoj zvukový archív. Nepodstatná vec. Boh vie, čo na tých páskach je, treba na to starý magnetofón. No teraz ja toto odozdám, tieto diplomy pánu Eliášovi do štátneho oblastného archívu na Bačikovej. Určite je to zaujímavé pre veľmi veľa ľudí. Keď porovnáme
schodište hlavné s projektom, tak môžeme konštatovať, že relatívne je zachované s tými výhradami, že z týchto štvorcov, je ich tu teda dosť veľa, boli ukradnuté rozety. Krásne reliefné rozety. 6 stĺpikov, na ktoré sú upevnené kamenné zábradlia. Na každom stĺpiku bola krásna váza a hore ženská postava s krídlami. Toto je ukradnuté, to sa tradične kradne. Divadlo Smer, Jakabov palác, z každej budovy je to ukradnuté. Dokonca v niektorých aj vieme, kde sú, ale vzhľadom na to, že dokumentácia neexistuje, nejaká zo žiadnej doby, tak prakticky je to beznádejné získať späť. Jedáleň židovského kasína, prízemie, krásne parkety, pôvodné z roku 1910. Proste sa rozhodli, že to bude ináč. A znovu, bez akéhokoľvek súhlasu, myslím tých odborných organizácií, urobil sa projekt, všetko podľa projektu musí ísť. A podľa projektu prišiel chlapík a čakanom vysekal parkety a postavil tu také stĺpiky, dosť veľa ich tu je, takých stĺpikov. A na to dal trámy a urobil tu takú prvomájovú tribúnu, ktorá sa robí tak na 3 dní. No, nazývali to galéria, ako galéria pre divákov. Parkety v dobe diktatúry proletariátu je niečo, čo je fuj. Proste teplaková kultúra a parkety dokopy nejdú. Tak parkety sa ošetrili tak, že sa natreli nejakou takou pačmagou, dávali sa na tú pačmagu nejaké vrstvy. Tak tu sú zatiaľ 3, ale dokopy miestami ich bolo až 7. Toto je jedna. Potom bude nejaká neistá hmota, také niečo, čo terový papier, tretia, no pod tým parkety doplnené omietko, no hroza. A mánia bolševikov všetko obložiť, zakryť, zatajiť, zrejme to súvisí aj s tými tajnými sviesmi, všetko bolo tajné. Obklad všade horľavými materiálmi, mimoriadne horľavými materiálmi. Okna obložené, polstoročia zadebnené okna, neumyté. To, čo v nich je, to sa nedá komentovať. No, takto vyzerá okno, ktoré sa 50 rokov neotvorilo. Zalepili obklad, ako tapetou, ako hnusnou, primitívnou tapetou. Nesmierne krásne uložené obklady z toho pôvodnej stavby, 1910 rok. Uložené bez škáry. Každý obklad, každá táto malá kachlica je zabrúsená a bez škáry je presne napasovaná, bez akékoľvek, to ani cigaretový papier nevojde dnu. To je učebná pomôcka pre nejakú školu, učňov, ktorí by sa tu museli prísť pozrieť, alebo mohli presnejšie, že ako sa to vlastne má robiť. No ale bolševici, proste to papier je lepšie, a na lesklom obklad je najlepšie. Strop spoločenskej miestnosti na poschodí, ale aj na prízemí, bol vyhotovený na tú dobu revolučnou metódou na základe statických výpočtov a projektov železobetónovou konštrukciou. Na železobetónové preklady sa uložila železobetónová membrána. Prakticky storočná konštrukcia, až na tie miesta, kde to zatekalo, je v absolútne dokonalom stave a zodpovedá aj súčasným normám. Dokonca dá sa aj zaťažovať. Smutne slávny latex, tentokrát čierny, v praxi takto vyzerá. Výsledky sú také, ako vidíme. Prekvapuje to, že niektorí vytrvalci dodnes to považujú za dobrú farbu ako v exteriéri. Áno, má nejaké použitie, určité použitie má, ale určite nie v takéto národnej kultúrnej pamiatke. Z interiéru sa zachovali vlastne tieto dve zabudované skručky s týmito dvoma krásnymi maticami ozdobnými. Krov nad spoločenskou sálou, vidíme krásny membránový železobetónový strop. No, vysekali tu diery, prečo by aj nie. Keď je to dobre, treba to pokaziť.
za štátne peniaze a nasadili ventilátory. Takto. A dole sedia deti, stovky, 200-300 detí a tuto hore sú tu stále holuby, niekde chodia dnu a majú tu také cintorín, nejaké také miesto, kde chodia zomierať. Na tomto mieste stál altán. Vďaka Bohu, pred zrútením sa mi ho podarilo rozobrať a urobiť vyčerpávajúcu dokumentáciu, výkresovú aj fotografickú, na základe ktorej pri rekonštrukcii kasína, pravdepodobne v najbližšej dobe, sa tento altán vráti na toto pôvodné miesto. Rozpadnutý altán zo strechy skončil na tejto kope. Sú to kusy väčšie, menšie, naprosto bez možnosti zachrániť. Z altánu sa zachovala ešte táto krásna tepaná váza zo zinkového plechu. Dúfal som, že tam bude nejaká zakladacia listina stavby, ale žiaľ je prázdny. Jediné drevené rebro, ktoré sa dalo odobrať a na ktorom bol vlastne vybudovaný altán. Železobetonová armovaná konštrukcia. Záverom by som chcel upozorniť na fakt, že tento film sme natáčali nie po skončení druhej svetovej vojny, nie v 50 rokoch, nie v dobe reálneho socializmu, ale v novembri roku 2003. Stav, akom sa židovské kasíno nachádza, viem porovnať s objektmi, ktoré som videl v Miloviciach po odchode sovietskej slávnej armády. Porovnať sa to s inými objektmi nedá. Vtedy to, čo som tam videl, som si nevedel predstaviť, že ako môže niekto niečo takto zanechať, zničiť, zumpovať. Je tu aká taká možnosť to vrátiť do nejakej normálnej ľudskej podoby, dokonca môže sa tomu nájsť aj dobrá funkcia.